To je Rick. Dnes sa Rickovi nechcelo natáčať, ale vy ste opäť stlačili play. Tak som ho poslal na Mount Everest. Stúpa bez výbavy len v teplom oblečení. Takéto výstupy zriedka končia dobre. Bez prídavného kyslíka dostane mozog iba tretinu potrebného. Aj skúsených horolezcov tu postihujú opuchy, halucinácie a omrzliny. Rick však nie je horolezec a len trpí. Začal v základnom tábore vo výške 5300 metrov. Už tu človek zle spí, málo je a srdce bije dvakrát rýchlejšie. Toto je len začiatok cesty, no telo už je pod záťažou. Rick sa utiahne do stanu. Spacák, instantné rezance, horúca voda z termosky. Vonku je -20. V tejto výške nie sú stromy ani zvieratá. Len ľad, kamene a vietor. V noci takmer nespí. Je mu nevoľno, bolí ho hlava a klby. To je začiatok horskej choroby. Tlak vzduchu je tu dvakrát nižší ako pri mori. Kyslíka je menej a horšie sa dostáva do krvi. Mozog začína opúchať a krv hustne. Niektorí majú v takej noci krče. Rick má zatiaľ len červené oči a znecitlivené prsty na nohách. Celý diel nájdeš na YouTube kanáli To je Rick.